trápne, že tu moralizuje a hovorí o tom, ako v zdravotníctve treba šetriť a ako tam treba dať viacej peňazí, keď to hovorí lobistka Penty. Táto Igor, žena v politike za 3 roky, ako som ju zažíval, môžeš ma nechať rozprávať? Aká lobistka Penty som za ti ja? 2,5 roka, prečo si toto povedal? Igor, pozri sa mi do očí, žene, s ktorou si organizoval protesty pred Bonaparte. Ale potom som ty teraz zistil, kričíš na Pentu, tam Boris, potom som zistil, Borgulovom že si hoteli, lobistka Penty. stretáva s Haščakom a ja som lobistka, lebo ti chcem zabraniť rozhadzovať peniaze ľudí na túto štátnu poisťovňu, ktorá má teraz minus 2 poisťovcov. Nehambíš sa, na mňa sa pozri a mne to povedz do očí. V pohode ti poviem. Ubožiak, čo mi povieš? Si lobistka Penty a v politike si za 2,5 roka za toto. Doteraz som ťa brala jak blázna. A keď dojdeš na psychiatrické oddelenie a niekto na teba začne vykrikovať, kývneš rukou. Za toto na teba podám trestné oznámenie. Úplne v pohode. Pretože toto nemáš právo hovoriť. Bol Friedman lobista Penty? Bol, lebo hovoril to isté, čo ja. Vy ste iba modlitebný krúžok amatérov, ktorý nerozumie tomu, že trh a konkurencia si dôležitý a ty si chudák. V tejto chvíli